Príjemný dobrý deň, vítam vás pri ďalšej trhovej štvrťhodinke. Dneska si opäť pozrieme sa na to, čo sa vlastne stalo, čo nás čaká, na nejaké zaujímavé príležitosti na trhu, ale predtým, než si povieme tieto veci, je tu čas aj na klasické upozornenie o tom, že všetko to, čo si hovoríme, je informačného charakteru a nemá to byť považované za odporúčený nákup alebo predaj nejakého aktíva. Takže poďme sa rýchlo pozrieť na to, čo sa deje. Situácia v japonských jadrových elektrárniach, teda v jadrovej elektrárni Fukushima Daiichi je stále bez zmeny. Včera ste mali možnosť vidieť s odborníkom webinár na túto tému. Ja si myslím, že mnohým z vás pomohol tento webinár a preto sa v tejto otázke nebudem vyjadrovať, nakoľko človek, ktorý je vzdelaný v tejto oblasti, včera myslím si, že zodpovedal všetky vaše otázky. Dneska boli zverejnené z UK maloobchodné tržby, ktoré skončili pod konsenzom, teda nedopadli príliš dobre. Okrem toho boli zverejnené aj výsledky PMI, ktoré z eurozóny, ktoré boli skôr zmiešané, napríklad z Francúzska boli veľmi dobré, naopak niektoré, myslím, že to boli služby z Nemecka, neskončili až tak dobre, takže celkovo tie výsledky boli skôr zmiešané. Dôležitejšie ale ten ostatný vývoj, než nejaké makroekonomické výsledky. Včera odstúpil portugalský premiér po tom, čo bolo vlastne neúspešné hlasovanie o novom balíku uťahovania opaskov. Zaujímavé, že tento zákon podporili len socialisti, ale aj tak ich počet hlasov nestačil na to, aby jednoducho tento zákon prešiel a premiér Sokrates oznámil svoju demisiu, takže pravdepodobne tam veľmi skoro nastane nejaký politický, nie veľmi istý vývoj. Z UK včera boli zverejnené dve dôležité správy. Prvou bola zápisnica, druhou bol rozpočet. Čo sa týka toho rozpočtu, tam boli zverejnené slabšie projekcie ekonomického rastu. Naopak ale bolo oznámené zníženie daní. V zápisnici BOE teda neprišla s nejakým vyšším počtom jastrabov. Dale, Whale a Sentence ostali vo svojom stálom zložení, neprišiel tam nikto nový. Posen zase naopak preferoval navršenie kvantitatívneho uvoľňovania, takže nič sa vlastne nestalo, okrem toho, že povedali, že inflácia ostane vysoká. Takže celkovo, z tých, keď si zoberieme tieto 4 údaje, tak zníženie daní, málo jastrabia BOE, inflácia ostane vysoká. To je všetko pozitívne pre britské akcie. Jediné negatívom boli slabšie projekcie rastu, ale 4 teda 3 v prospech rastu akcií a 1 v prospech poklesu. Jednoducho prevážili to a britské akcie včera a veľmi pekne rástli. Takže to by bola nejaká sumarizácia toho, čo sa vlastne práve teraz deje. Dôležitejšie ale to, čo nás čaká, pretože trh sa snaží pozerať vždy dopredu. V prvom rade tu budú objednávky tovarov dlhodobej spotreby. Tam sú očakávania v prospech rastu 1,2% versus posledný údaj 2,7%. Okrem toho budú zverejnené nové žiadosti o podporu v nezamestnanosti. Tam sú očakávania 383 tisíc versus 385 tisíc, posledný údaj. Z US očakávame aj nové žiadosti o podporu v nezamestnanosti, teda to som hovoril. Okrem toho vlastne začína rokovanie v Bruseli o eurovale, tam by sa vlastne mali dohodnúť na sankciách pre krajiny, ktoré nedodržiavajú tieto podmienky, ale to finálne rozhodnutie teda o nejakej kapitálovej alokácii a tak ďalej, to má padnúť až v júni. To znamená, že stále to vlastne ten kameň toho rozhodnutia tlačí eurozóna stále pred sebou, takže stále jednoducho trh to neberie príliš pozitívne, keď sa niekto nevie stále na niečom dohodnúť a jednoducho, keď sa pozrieme spätne, kedy vlastne prišli problémy Grécka, že to je vlastne už rok dozadu a za rok sa jednoducho stále nedokázali dohodnúť na nejakom spôsobe, akom zachraňovať, ako riešiť tieto problémy. Takže nie je to príliš pozitívne, pokiaľ jednoducho ľudia sa stále schádzajú, stále si jednoducho povedia, že v budúcnosti sa dohodneme a stále sa na ničom nedohodnú. A dneska ale, čo povedala naša premiérka Radičová, by sa mali prerokovávať podmienky pre Írsko a Grécko, nakoľko ale Grécko už má podmienky prerokované, skôr je to otázkou Írsko. A zároveň by sa malo hovoriť aj o možnosti záchrany Portugalska. Takže to sú vlastne tie kľúčové momenty dnešného dňa, hlavne z Európy a z Ameriky. Z výsledkovej sezóny očakávame výsledky spoločnosti Research Motion a Oracle, teda dvoch kľúčových technologických spoločností. Okrem toho zverejní aj spoločnosť Accenture, teda poradenská firma, ktorú tu ale nemám napísanú, a zároveň pri otvorením trhu očakávam výsledky spoločnosti Best Buy. Takže tieto výsledky by celkovo mohli zahýbať sentimentom na trhu, ale viac si povieme o tých výsledkoch Research Motion a Oracle pri Nasdaqu. Takže to bolo taký krátky prehľad toho, čo nás čaká, čo sa stalo. Poďme sa pozrieť teda na Saxo Trader, mám tu množstvo grafov pripravených.
V prvom rade je to opäť kábel, vidíme obraz na týždennom grafe, káblu sa príliš nemení a vidíme tu jednoducho naďalej zotrvávanie nad touto kľúčovou klesajúcou líniou, čo ale trošičku ubavuje tvar tieto sviečky, ktorý nevyzerá vôbec bičo a vieme, že je to obratová sviečka, ktorá nesignalizuje schopnosť, teda signalizuje schopnosť alebo signalizuje neschopnosť udržať sa na vyšších úrovniach a vidíme, že jednoducho nastal nejaký výpredaj. Takže pre kábel to už nevyzerá dobre. Nad týmto supportom 1.6060 to vyzerá stále pozitívne, ale jednoducho pokiaľ bude tento level prelomený, tak už kábel nevyzerá až tak optimisticky. Krátkodobá situácia. Dneska ráno som tu avizoval nejakú divergenciu na MACD. Jednoducho tá divergencia nebola až taká silná, ale na tom hodinovom grafe neprišlo po prelomeniu pod nové minima, takže stále je tu šanca, že by sme mohli vidieť ešte odraz smerom nahor. To, čo ale nehovorí v prospech možnosti takéhoto odrazu, je táto formácia hlava ramena. Nie je moc síce jednoznačná, ale vzhľadom na to, ako bola vyplnená formácia hlava ramena na eurodolári, tu rastie možnosť, že by prišlo k takémuto vyplneniu až aj tu. Ten potenciál siaha k hladine 1.6050, to znamená naozaj výrazný priestor na pokles. A pokiaľ by jednoducho sme videli nárast ešte k tejto rezistencii 1.6230, tak skôr si myslím, že vzhľadom na to ani, že Dale, ktorý dneska hovoril, nebol nejako príliš jastravý, skôr tam môže byť priestor opäť na odraz nižšie smerom k týmto úrovňam. Takže tá formácia vyzerá celkovo zaujímavo a pokiaľ jednoducho príde až k tomuto poklesu, tak ten týždenný graf sa naozaj výrazne zmení v prospech medveďov. Pozrime sa na eurodolár, trošku sa mi to posunulo a vidíme tu, že tieto predchádzajúce maxima na 1.4040 boli prelomené a eurodolár si otvoril priestor na tie maxima 1.4280-70, je to trošičku posunuté. Jednoducho na týchto úrovniach je nejaký ten cieľ, kam by až eurodolár mohol zájsť. Včera ale nevyzeral ten vývoj až tak jednoznačne, nakoľko sa vyplnila táto formácia hlava ramena a práve to súviselo s týmito otázkami o odstúpení premiéra a jednoducho ráno tu boli aj opäť, dneska ráno teda tu boli opäť správy o nejakom blížiacom sa znížení ratingu pre krajiny a tak ďalej. Boli tu nejaké neisté šumy, boli tu správy o tom, že druhý najväčší clearingový dom v Európe, respektíve na svete, začína uplatňovať ďalšie haircuty na írske dlhopisy, čo trh neprijal veľmi dobre, ale divergencia, ktorá bola na MACD, ukázala na to, že jednoducho ten prepad nie je až taký silný, ako bol, a miesto toho prišiel obrat na trhu. A najbližšiu rezistenciu nájdeme približne v pásme 1.41.50-60, kde sú vlastne predchádzajúce minimá, zároveň línia krku tejto formácie, takže tam až teoreticky by mohol tento trh vystúpať a myslím si, že má to tam naozaj pekný potenciál na to, aby sem trh rástol teoreticky aj na vyššie úrovne, zatiaľ nepredbiehajme, čakajú nás makrodáta zo Spojených štátov, takže pokiaľ by jednoducho tie skončili lepšie, eurodolár vzhľadom na ten risk-on prístup by si mohol pripísať ďalšie zisky, naopak slabšie výsledky, ktoré by spôsobili pokles akcií, by mali tlačiť eurodolár naspäť nadol. Keď už hovoríme o akciách, pozrime sa na kľúčový, ja to trošičku zvýrazním, kľúčový americký akciový index, ktorým je index S&P 500. Vidíme, že zatiaľ 50-dňový klzavý priemer podporuje, alebo respektíve nedovoluje prerazenie tohto, alebo respektíve bráni v nejakom ďalšom raste. A pokiaľ bude jednoducho tento level prelomený, zároveň aj tu nejaký predchádzajúci support 1300-3 až 4 bodov, tak jednoducho S&P by si mohlo uvoľniť priestor na ďalší rast. Veľmi sa mi páčili tie názory, ktoré som už aj v spravodajstve hovoril. Myslím, že to bol komentátor Yong Pan, čínsky komentátor zhodou okolností. A ten hovoril, že nenakupuje pokles na akciovom trhu, ale skôr by nakupoval
silnenie, nejakú silu, ukážku sily. A ja si myslím, že tým pravdepodobne myslel prelomenie práve tohto pásma 50 a ja sem dám ešte aj 20-dňový klz, aby v priemer, aby bolo vidieť, že naozaj je tu nejaké silnejšie pásmo rezistencie a práve prelomenie celého tohto pásma, tak ako som to ukazoval už v spravodajstve na dennom grafe, tiež teda by malo podporiť nejaký odraz smerom nahor. Ronald si myslí, a teda ja si myslím, že vyzerá to celkovo zaujímavo, by mohol byť práve rast smerov k tejto hladine približne 1320 bodov, na spotovom indexe je to približne k hladine 1315-16 bodov, takže tam bez problémov by sme mohli vidieť pokračovanie rastu. Keď sa vrátim, tuto vlastne bola tá rezistencia, je to úroveň približne 1303 bodov a prelomenie predchádzajúcej rezistencie a zároveň predchádzajúceho tohto supportu, teda tohto pásma 1300-1304 bodov by vlastne mohlo podporiť práve toto smerovanie akciového trhu smerom tej hladine 1320 bodov. Takže ten trh by si vlastne mohol na tejto úrovni vytvoriť nejakú bázu, retest tejto úrovne a prelomenie podobne ako sme to videli včera, 1285 bodov, práve tento level poskytol zaujímavý support. Tak niečo podobné by sme mohli vidieť vlastne aj teraz, aj to vlastne očakávam, že akciový trh prelomí vyššie, vráti sa možno 5-6 bodov, tak alebo skôr 4-5 bodov pod tento level a následne uvidíme odraz vyššie. Takže to je nejaký môj scénar, ak máte nejaké vlastné, privítam ich buď v aktuálnom spravodajstve, alebo skúste aj teraz, alebo na mojom e-maili, aby som vedel aj, čo si vymyslíte o pohybe akciového trhu, takže vítam akúkoľvek interakciu z vašej strany. Veľmi zaujímavý je aj index Nasdaq 100. Ako som spomínal, dnes očakávame výsledky od dvoch kľúčových technologických spoločností Research Motion a Oracle. Tie analytické vyjadrenia na Research Motion nie sú možno až také pozitívne vzhľadom na to, aký úspech má iPhone 4 s tým, že Research Motion nemá zatiaľ tie produkty dopracované až do takej vysokej úrovne, aby mohol konkurovať iPhoneu, takže tam možno, že príde k nejakému prekonaniu výsledku, ale nie, nebudú to nejaké výsledky ale Apple, že firma naozaj úplne prekoná väčšinu očakávaní, takže také niečo od Research Motion pravdepodobne nepríde. Tie očakávania sú celkovo mierne optimistické, čo je ale lepšie, trh očakáva veľmi dobré výsledky od spoločnosti Oracle a tá by vlastne mohla podporiť odraz smerom vyššie. Keď sa pozrieme vlastne v porovnaní s tým, ako vlastne prepadli ostatné akciové indexy, ako prepadol Nasdaq, tak Nasdaq má stále ten väčší potenciál na to, aby jednoducho otvoril si priestor na ďalší rast. Už som predtým spomínal, že ten 38,2% level Fibonacciho návratu by mohla byť tá úroveň, ktorej by sme sa mohli po reteste odraziť vyššie. Ten retest bol trošičku hlbší, než som čakal, ale jednoducho stále to naplňa ten potenciál, že uvidíme rast k tejto hladine 2305-6 bodov. To znamená, vidíme tu, dúfam, že tu boli predchádzajúce minima a následne dvakrát sa vlastne ten trh odrazil od tejto úrovne, takže toto je nejaký ten level, ktorý by mohol byť cieľom. Už je samozrejme trošičku bližšie, ale stále si myslím, že ten výhľad je pozitívny. Index, ale ktorý má najkrajší obraz, je pravdepodobne index Dow Jones, ktorý miesto toho, aby už prekonával nejaké prelomené supporty, tak miesto toho vlastne už atakuje tú klesajúcu líniu ťahanú z tých posledných maxim. A pokiaľ by to prelomil index Dow Jones, tak jednoducho mohol by poskytnúť pomocnú ruku aj tým ostatným benchmarkom. Takže tá situácia zaujíma, teda začína vyzerať celkovo pozitívne pri tomto indexe. Takže ak uvidíme prelomenie na tento level a uzatvorenie nad ním, tak to vyzerá naozaj veľmi dobre aj pre ostatné indexy, nakoľko ten Dow Jones by mohol začať viesť aj ostatné benchmarky. Ešte sa vyjadrím k európskym akciovým indexom, vzhľadom na to, že Forex, vzhľadom na tie situáciu na švajčiarsko franku a japonsko mienie, tak nepovažujem to jednoducho za niečo, kde sa dá nájsť nejaký pekný technický obraz, takže preto sa dneska ani Forexu moc nebudem venovať, pretože niekedy neviem je odpoveď a myslím si, že radšej nebudem hovoriť nič, než by som mal hovoriť len nejaké domnienky. Takže to, čo vidím veľmi pekne na indexe FUCI, je
Aktuálna blízkosť silnej rezistencie, respektíve pásma 5850 až 60 bodov. Zatiaľ sa trh odráža od tejto úrovne, ale myslím si, že pokiaľ index S&P 500 dokáže zanechať za sebou hladinu 1300 bodov, 1304 bodov, tak následne by mohol vzniknúť pekný priestor na rast aj pri indexe FTSE, teda FTSE 100. Takže ten obraz vyzerá na hrane nejakého býčieho výhľadu aj na tomto indexe. Podobne je na tom aj DAX. Vidíme, že okrem toho, že prekonal 38,2% level Fibonacciho návratu, aktuálne testuje aj predchádzajúce maxima. Takže to širšie pásmo 3805 až 3800, myslím, že 40 bodov, to je 50 bodov, takže také dosť široké pásmo, asi 50 bodové, ale pokiaľ bude prelomené, mohli by sme vidieť postup až smerom k tejto úrovni. Takže vzhľadom na to, kde sa nachádzame, kde sú supporty, kde je potenciál, tak to vyzerá celkovo zaujímavo pre nemecké akcie. Ešte pripomeniem, Bloomberg mal nedávno dokonca na hlavnej stránke veľmi zaujímavý článok o tom, že nemecké akcie sú celkovo asi najzaujímavejšie ohodnotené z Európy, vzhľadom na to, aké majú price earnings, aké zisky, alebo aký rast ziskov dokázali nemecké spoločnosti zaznamenať. Takže stále, aj keď som na začiatku roka písal svoj akciový výhľad, myslím si, že nemecké akcie naďalej ponúkajú nejakú tú najzaujímavejšiu príležitosť a sú jednoducho tými favoritmi na akciové trhy, ktoré by mali najviac rásť. Možno nie takým favoritom, ale podobne ako FTSE zaujímavým technickým setupom je index CAC. Vidíme tu aktuálne snahu o zdolanie rezistencie 3940 bodov. Ja si myslím, že nebude rozhodovať nejaké správy z eurozóny, ale skoro schopnosť indexu S&P 500 prelomiť svoju rezistenciu. Takže pokiaľ tieto indexy dokážu, tento index S&P 500 dokáže zdolať svoju rezistenciu, tak si myslím, že ten priestor na odraz je veľmi pekný aj pri, teda nie na odraz, ale skôr na rast je veľmi pekný aj pri indexe CAC. Takže celkovo tie indexy vyzerajú byť veľmi na nejakých úrovniach celkovo veľmi zaujímavých. Ja sa ešte vrátim k indexu Dow Jones, čo som zabudol povedať je, že vlastne aj v novembri, pri tej korekcii v novembrovej tiež vyzerala situácia, že všetko sa obracia smerom k horšiemu a tak ďalej. A miesto toho to bol len pullback a na ďalší pullback sme museli čakať až 3 mesiace. Keď ale ten pullback prišiel, tak aj z mojej strany samozrejme začal sa prejavovať skôr strach miesto toho, aby sme nakupovali pri týchto pullbackoch. Takže keď následne začne nová noha nahor, niekde možno smerom k hladine 1300 bodov a my stále budeme čakať na pullback, tak možno, že to nie je až najsprávnejšie. Veľa akcií začína byť zaujímavo ohodnotených. Som nejakej spomínal v aktuálnom spravodajstve, takže myslím si, že možno, že ten, kto nechce investovať do indexu, by mohol celkovo zvažovať nejaké zaujímavé akciové tituly, ktorých určite cez jednoduchý screening nájdeme obrovské množstvo. Takže možno, že je čas aj zvážiť nad nejakými zaujímavými pozíciami na akciovom trhu. Ropa vyzerá tiež celkovo konštruktívne. Vidíme, že tento kanál na týždennom grafe ropy VTI udržal a stále vidíme nejakú snahu o odraz na vyššie úrovne, takže tá situácia na rope vyzerá tiež veľmi zaujímavá. Posledné dva nejaké dôležité inštrumenty, je to zlato a striebro, v prvom rade určite zlato. Vidíme, že jednoducho tá schopnosť zaznamenať nejaký pokles je absolútne mizivá. Miesto toho každý pullback býva nakupovaný. Tu som si dal poznámku, neviem, či aj vy vidíte tú formáciu, ale mne tento pattern pripomína formáciu cup and handle, ktorá jednoducho by mala podporiť ďalší odraz smerom na vyššie úrovne. Supportom by sa vlastne malo stať toto pásmo 1434 až 1436 bodov, takže od tohto pásma by sme mohli vidieť novú nohu nahor, ktorá by mala výraznejšie pomôcť zlatu v raste.
To, čo jednoducho ale na druhú stranu nezaznamenáva žiaden pullback a ten býva masívne skupovaný, je striebro. Vidíme, že tá formácia trojuholníka, kde som čakal odraz smerom nahor, následne vyplnenie tohto patternu a ďalší raz, tak sa to absolútne nenaplnilo. Miesto toho striebro po jednodňovej konsolidácii pri tejto rezistencii, alebo respektíve možno ani nie jeden deň, to trvalo možno pol dňa, následne zaznamenalo prudký odraz. Ten potenciál tej formácie predstavuje ďalší rast približne o 9%. Zaznamenali sme asi polovicu z neho, takže ten cieľ niekde na úrovni 39-50 vzhľadom na túto formáciu je stále aktuálny. Takže striebro, nezastaviteľný kov, pravdepodobne tento rast bude aj pokračovať, nakoľko sa teraz vysporiadajú tie fyzické dodávky marcových futures kontraktov, takže pravdepodobne striebro bude naďalej podporované týmito udalosťami. Takže celkovo vyzerajú byť akciové indexy celkovo konštruktívne, miesto toho kábel nie príliš optimistický technický obraz, možno že s nejakými predajmi od rezistencie, hlavne ten týždenný graf nevyzerá veľmi dobre, a naopak eurodolár zaznamenal nejaký pullback, ale ten nejaký dlhší obraz nevyzerá až tak zle. Takže z mojej strany je to zatiaľ všetko, ďakujem veľmi pekne za pozornosť a teším sa na stretnutie opäť budúci týždeň. Takže príjemný deň a úspešné obchodovanie.